Takže WhatsApp, vítam vás pri ďalšom videu. Nachádzame sa na bazéne v centre Maríny. Začíname ribeye steakmi priamo z Austrálie na raňajky a potom pokračujeme leg dayom v gyme. Dneska to bude nabité, takže zostaňte sledovať. Takže začíname so solou. Je celkom sranda, že ideme trénovať ráno, lebo ani si nepamätám, kedy naposledy som trénoval ráno. Vždycky chodím okolo tej 3. 4. po obede. Kľudne môžete napísať dole do komentárov, ako vám to vyhovuje, ale ja sa vždycky po obede cítim silnejší. Premením sa na takého malého medveďa a vtedy, nie že zdvíham tie váhy, ale normálne ich zjem. Dáme si len trošku soli, lebo včera som pripravoval bylinkové maslo, ktoré pôjde na vrch, keď steak upečieme na grille. Bude to zaujímavé. Poďme na to. Si vedel, že ja mám kuchár čašník školu? Si asi ani netušil, čo? 100 stupňov, pôjdeme na približne 140. Chceli by sme steaky medium rare. Uvidíme, aké sa podaria. OK, toto zatvoríme, aby neuchádzalo teplo. Pridáme teplotu. No a medzi tým, viete čo? Keď ste v Dubaji, tak prečo nevyužiť bazén? Vezme, že kebyže nikdy neodídem zo Slovenska, toto tu! Nikdy nemám. Teším sa na leg day. Ale nie som zvyknutý takto trénovať ráno, tak som veľmi zvedavý, aké to bude. Lebo v podstate vždycky trénujem okolo toho času po obede, okolo 3., 4., 5. Takže bude to pekná zmena. Kľudne napíšte do komentárov, keď ste zvyknutí trénovať vy, či vám je lepšie po obede alebo ráno a hlavne prečo. Začína to vyzerať neskutočne. Máme tam ešte trošku krvičky, takže odhadujem to na nejaké 2-3 minúty a máme to vybavené. Takže čo sa týka ovocia, poprvé je pravda, že tu treba prísť a naozaj to ochutnať, ale je oveľa šťavnatejšie, také farbnejšie, oveľa krajšie. Oni keď ho vlastne dovážajú z Thajska, tak to ovocie chutí úplne inak ako na Slovensku. Takže dneska si pripravíme dračie ovocie, máme tu mango, taktiež z Thajska a ešte žltý melón. Taký fun fact, čo je, že odkedy som sa presťahoval, tak tu platím v priemere možno 10% ešte menej za potraviny ako na Slovensku. Takže veľa ľudí si myslí, že Dubaj je nejaký drahý, ale práškom neboli potraviny na Slovensku drahé, keď tu môžem platiť menej a zarábať viac, vieš. Proste to, nejako mi to nešlo dokopy. Čiže na Slovensku som mal mesačne výdavky čisto len na potraviny okolo 500 eur. A tu kámo pôjde, to stiahnem na 400 a máš to s reštauráciami, s takýmto jedlom, s ovocím, so steakami. Je to trošku o inom. Takže tak, poďme pozrieť steaky, lebo tie už každú chvíľu budú. Rýchlo sa napapáme a ideme do toho gymu. Trošku zničiť workout, premeniť sa na malé medvedia. Medvedia. Tak máme 10 hodín ráno, steaky máme urobené, poďme to otestovať, čo z toho vzniklo. Taktiež som tam už dal bylinkové maslo, rozmarín, tymián a trošku korenia, čo sa týka čierne korenie a sol. Steaky máme, kámo, krásne medium, tak jak som povedal. Takže z toho sa veľmi teším. Poďme to ochutnať rovno zo stredu. Kamoško, s tým maslom pripravte bylinkové maslo, rozmarín, tymián, pepper, sol, dajte to zamraziť deň dopredu a potom to dajte na ten steak, lebo toto je úplne life changer. Rýchle raňajky a ideme do toho gymu.
Ak by ste si z tohto videa mali odniesť len jednu myšlienku, tak je to myšlienka, aby ste makali tvrdšie, hlavne keď ste mladí chalani alebo chalani všeobecne. Nejde o to, aby ste sa buchali po hrudi alebo nejako predvádzali, je to skôr myšlienka, podľa ktorej sa snažím žiť už dlhú dobu a je to to, že chcem byť najlepšou verziou samého seba. Lebo v podstate je veľká medzera medzi tým, kde som teraz a kde chcem ísť. A tú medzeru treba vyplniť skúsenosťami a taktiež vedomosťami. Tak preto čítam knihy, aby som nabral vedomosti, chodím do gymu, aby som mal disciplínu, aby som bol mentálne, ale aj fyzicky odolný, lebo jedného dňa príde deň, tak ako v mojom živote, tak ako aj v svojom živote, tak treba byť pripravený. Poďme si rozbiť leg day. Startujeme. Mojím obľúbeným cvičením volá sa to split squat, možno niektorí ho aj nepoznáte. Jedna nožka pôjde dopredu, veľmi podobné ako výpady, len stojíme na mieste. Rýchly warm-up. Trošku steak mal dobiť baterky, ale vynulovalo ma. Takže klasický kopcovitú. V pôde sa išlo, jediné čo by som potreboval, zdvihnúť prednú nohu, aby som mal väčší range of motion. Tým pádom by som mohol viac rozjebať predné stehna. Ale musíme pracovať s tým, čo tu máme. Nie sú tu žiadne stroje, takže dneska to bude takéto komplexné činky, nová frajerka, barbela a potom dumbbella. Klasika. Začíname split squat. Dôležité čo je tempo. Veľa ľudí nemá ani poňatia, čo je tempo. Veľká chyba. Máš excentrickú a koncentrickú fázu. Tento pohyb v podstate ideš 3 sekundy dole, keď krásne strečuješ celé predné stehno. Taktiež na spodku by bolo dobre dať takú pauzičku na nejakú sekundu a potom to zdvíjaš hore, resetneš sa a ďalšie opakovanie. Veľa ľudí cvičí bez žiadneho tempa a zasa veľa šťastia. Ďalší set. Bereme 30-ky a poďme makať, lebo nemáme čas. Babka čaká. Poďme po druhu. Jedno, čo poviem, že najdôležitejšia je cesta. Ale si vezmi, že vždycky, keď dosiahneš nejaký cieľ, tak je to pekné na chvíľu, ale pre mňa vždycky bola najzaujímavejšia tá cesta. To, ako ideš k tomu cieľu, to, ako sa posúvaš. Nie to, že to dosiahneš. Je to na konci krásne, ale už keď to máš, tu vieš ďalšie cieľa. Ďalší cieľ je tu doniesť činky, lebo 30-ky kámo teraz tak zjem, že sa ani nechumelilo. Ďalšie 2 sety. Again. Let's go. Let's get it done. Ty kurva. Poďme znova. A tomto to je Mamoško teraz. Znova, kebyže takto príde s papierom. Radšej môžem zohrať, kámo, tak zohriem. Poďme znova.
sa šúpi. Pálenice v nohách. Čelné drepy. Let's go. Bráško, nechcem ťa strašiť, ale nemáš čas. Som si vždycky myslel, že v pôvode tam som sa dostal, to, co som dokázal. Ja som na dobrom mieste, vieš, príliš skoro, ale pravdou je, že nemáš čas, lebo kým nezmeníš, čo si myslíš, ako sa správaš, stále budeš hovoriť tú istú vec dookola, že začneš, ale keď nikdy nevyvoláš tú akciu, nie je šanca, že sa niekam dostaneš. Takže radšej skôr, jak neskôr. Lebo všetci máme obmedzený čas na tejto planete a netreba ho premerať. Určite, že nie. Ideme ďalšiu sériu. Si vezmi, že každý jeden krát, čo si povedal, že začneš chodiť do gymu, začneš čítať tú knihu, že začneš sa lepšie stravovať a nikdy si to neurobil, nikdy si sa neposunul, nikdy si nevyvolal žiadnu akciu. Na čo? Dokedy chceš čakať, povedz mi. To je jedna vec. A druhá vec, potom rozmýšľa, že ako ľudia žijú život, o ktorom ty snívaš a ty ho nemáš ani šancu okúsiť. Tak to bude vždycky, lebo tí ľudia, väčšina na to pracuje, nikto to nemá zadarmo. Tak ako ja to nemám zadarmo, tak to nebudeš mať ani ty. Takže keď si sa nenarodil do bohatej rodiny, tak treba makať. A preto my ideme makať, len mi nájdi 10, lebo to tu zožerem. Tam je. OK, pôjde. Fúr kamaráde hovorí, že toto začneš, tamto začneš, toto chceš robiť. Keď to začneš robiť? Keď konečne voláš tú akciu. Keď si povieš, že kurva, stačilo. Už nechcem byť priemerný. Nechcem zostať na jednom mieste. Chcem makať a stoj si za tými slovami. V podstate, keď niečo povieš, tak si za tým stoj, nech to je čokoľvek. Či to povieš rodine, či to povieš kamošom, či to povieš samému sebe. Lebo potom ojebávaš samého seba. A to je najhoršia vec, ako môžeš urobiť, lebo nebudeš mať ku sebe žiaden rešpekt. Vodičky, 10 opakovaní, ako nič. Ideme ďalej. Takže dáme si ďalší cvik, RDL-ka a ideme poraziť môjho najväčšieho nepriateľa. A to je tam chlapec v bielom tričku v zrkadle. Poďme na to. Ažko, tam máš svojho najväčšieho protivníka. Jeho musíš poraziť. Každé ráno, ak sa zobudíš a pozrieš sa mu do očí, aj keď sa pozrieš sám sebe do duše a vieš, že samého seba ujebávaš, ty kokso, s takým pocitom by som nemohol žiť. Mám to šťastie, že som disciplinovaný, že cvičím už 7 rokov, ale si vezmi, že tiež sa mi nechce ísť každý deň do gymu, ale aj tak idem, lebo si stojím za svojimi slovami a to, čo poviem, tak to aj urobím. Takisto by si to mal mať aj ty. Veriť samému sebe a
a robiť to, čo povieš. To možno tak na 40% sa mi chce ísť do gymu. Ale každý deň idem posledných 7 rokov, vieš. To som ja. A tak to bude až do konca života. A som mal zranenia, zlomeniny. Stále som cvičil. A pre mňa neexistujú výhovorky. Tak ako pre niekoho. Som mal dolamané palce a som chodil boxovať iba nohami. Normálne s obviazanými palcami. Koľko v sádre som to mal. A nikdy som sa nevzdal. A teraz som tu. Takže si nesťažujem. A už sa mi normálne zahmlieva pred očami. A to je dobré. Keď si na to zvyknutý, tak ťa to ani neprekvapí. A vždy to tak mám, že ak idem tie posledné série, je tma. Veľakrát, keď sa stretol vo fitku, tak si myslím, že som najebaný alebo že ich ignorujem. Takže to je tak, keď meter nevidíš pred seba, tak to je o inom. Vôbec ich nepumpuje, ale... OK, to by na dnes bolo. Môžeme ísť pracovať. Mali sme úžasné raňajky, ribeye steaky s ovocím. Teraz hardcore leg day. Poďme pracovať, aby sme potom nemuseli. Všetko sa teším, ak budem mať 30 rokov. Už bude postarané. Ale teraz je presne tá fáza v živote, kedy sa posúvame, kedy makáme, takže poďte makať so mnou. Nie je zle na začiatočníka. Takže poslednú myšlienku, ktorú by som chcel povedať, že všetko, o čom snívate, môžete dosiahnuť celkom rýchlo. Vezmi si, kde som bol ja. Minulý rok spával som na gauči a teraz žijem svoj vysnívaný sen v Dubaji. Takže zostaňte silní, zostaňte makať a vidíme sa na budúce.